Sevas. Co tu tam masz? Poczekaj, niechaj go, jak się ukłudni. Krasny jabłur. Nie wiem co. Puszczaj. Zami by som chcel povedať, že... O tom to je rybačka, Matej. Je to jedna veľká fantazia. Dušky, technotronik. Technotronik. Big fish. Big fish. A najkrajšie kapre v Jasove. Najkrajšie kapre. V Jasove. V Jasove. A pozdrav všetkých kaprárov. Pozdrav všetkých kaprárov. A ideme chytať. Ideme chytať. Pozor. Hej, poď. No, dávaj. Ty boha. Hej. Ty vole. Baba. To je ono, ty vole. Kaj tam. No, dámy a páni, máme tu prvý krajší úlovok. Chalani, čo vy na to? A tak, je to taký mierny amurík. Vyťahol ho pán môj doktor Dušan Goga. Zabral na kukuričku z technopúvku. No a ideme ďalej. Ideme cerný vycerňuť. A krič amúr, Duško. Amúr! Zdeťa Boha Máriu. Bohamár. A povedz nám, ako tvoj pocit, ako sa cítiš na, tej, na tomto titaníku. Ja cítim sa dobre, veľmi sa páči sa naozaj. Nebojíš, že sa potopíme? Nie, neboj sa. Už aj tá kušenka nás bere. Kapor. Duško. Hej, ja ho poznám, to kto je? On. Kúkaj tu, jaká pár. Tři pána, fakt, to som ja. A treba kopať. Kúkaj tam, čo to vykraja. Nádhera. Ozec. A páči sa ti, Duško, to tá rybačka? Páči sa ma naozaj. Si veľmi spokojný, že si s nami na rybách. Veľmi si na rybách, som spokojný sa teraz. Krásne. No, ma tu schytaj. A ešte vyštartuje. Hej, jasné. Dvojka. Biceps. Jaký? Biceps, ježiš, koverány. Ty Máriu. Jaj. To nebude, on bol nie tu. Poď, Matúš, choď. Daj to ťa do vietky. Počkaj. Ja chytím, hej. Kameruješ? Hej. Ja chytím, hej. Dobre, no, Dušan, podober ho. Daj nuka. Daj nuky. Daj nuka. Siečku. A ja tam ho dám nuka. Daj ešte nižšie. Ešte trošku nižšie. Dušan, krič kapor. Krič kapor. Aj mramor. Mramor. Cinquecento. Cinquecento. No. Moja, no. Daj nižšie podberak, Duško, viac do vody. Neboj sa, nižšie. No poď ho, Nuka. Počkaj. Tak čo ten robí, pozeraj tam. Kúka, nechce ísť. Nechce ísť, Nuka? Nechce do džeru ísť. Do džeru? Do džery. Do džery. Tam by mal vojsť celý, nie? Hej. Tak ich unavte, no. Pozor. No, prísun. Dobre. Dole, ahore. Super. Ne. Duško, zatancuj na počet všetkých rýb. Ja sa poďte sedni. Amure. Nám berú, jak šalené. Šalené. Dobre. Ešte chytíme veľa rýb. Ideme chytiť veľa, hej? Jo. Daj si na to piesky, prachu. No čo to máte, chaloši? Krásne ryby. Dušan, čo to sú? Kapro! Amore! Amore! Krič ryby! Krič ryby! Gratulujem. Ďakujeme. Ideme ďalej, pripojil sa správca Oty. Svietiš. Paráda. Krič Oty! A rybičky pomaly. Pekne do vodičky. Jak pomaly? Pomaly. Nech sa im nič nestane. Ať sa nestane sa nič. Lebo rybky sú zdravé a musia plávať. A rybky bude zdravé. A rybky sa nepapajú, rybky sa pušťajú. A rybky sa pušťajú, ľudia sa papajú. Nádhera. Umíš sa na poškoť ruky. Si potešený? Som veľmi potešený.
Že sme na rybách. Sme na ryba! Yes. Yes. Po dvoch amuroch sme dostali ďalšiu krásnu rybu, ďalší riadkač z jasova. Prenadherný, čo na to povieš? Má tu už? Kúkaj tu. Kúkaj tu. Má nás rád. Šarený. Teraz mi akurát rozpráva, že pošle mamku. Že Kušenka pribrala toho roku mamka, no a už ide. Takže... A v noci sa nevyspíme. Tak, tak. Poďme do vani. Lebo sme pekne zakrmili a... A teraz smok máme. Poďme, aký krásny. Nádherný, nie? Ty vole. Že nie je skôr ako... Aj, pomaličky. Ja ťa držím, neboj sa. Neboj sa, Matúš. Pozri. Posledné s Bohom. Meno otca i syna. Kuško. Máme tu ďalší krásny úlovok. Dušan. Je to kapor. To je kapor. Obrovský. Obrovský. Nádherný. Nádherný. A ideme po ďalších. Ideme do ďalších, ideme. A pustíme ho. Pustíme ho. A poď ho dať dole. Daj mi dole. Nurčia ho tam na zem. Pomaly ho daj, hej. Tak on potrebuje spať dnes. No, pošli brata, alebo macek. Šesternicu. Šesternica ide. Takže jedeme na to, ideme na to. Ja chytím hryba. Ja hotový som teraz, nemôžem ani zabudniť. Perfektne tu je. Perfektne, fajn naozaj. Ideme. A teď byť ani hrybu. Ideme kapri, chytíme zase, ďalšie chytíme. Jasné. No. Takže celý deň nič. A konečne máme. Kapra máme, dal som dneska požehnaní. Dobre vyšielo Matúšovi. A Samenovi a môj kamarátovi. Kupko. Dobre vyťahnil kapra. A čo máme dneska večera? To máme požehnaní ho dám. No, a teraz pozri. Daj tak ruku, Dušan. Tu daj jednu. Poď. Tu daj jednu. No. Nič, chytíme ho len tak. Tak chytíme ľuďom. Tak. Krásny kapor. Krásny kapor máme. Tak. Dohľadkať. Není obrovský, ale ja potešil nás po celom dní. Prímka sa bál som, ja? Daj mu pusku. Divákov pošli bloček. A ideme ho pustiť. A ideme ďalej. Ideme ďalej. A ideme do nich. Dušan, pozdrav všetkých mesiarov. Pozdrav všetkým mesiarom. A že toto sa má robiť s kaprami. Tak robíme kaparami. Kapor. Kapor. Ahoj. Ides. A môžeš raz ďalej. Môžeš raz ďalej. Tak, a ryby treba púšťať, nie ryby zabíjať. Ryby treba púšťať. Nikdy zabíjať. Nikdy nezabíjať. No poď, Mojko. Poď, Mojko, poď, Mojko, poď, no vidíš. Krása. Čuky. Duško a Matúš TV, dajte požehnanie dnešnej rybačke. No Duško, daj požehnanie dnešnej rybačke. Rybačky dáme, všetky by ťahneme, rybačke! Takže by sme vychytali veľké kapre. A veľké kapre chytíme! Tak pozdrav Karp Klub. Tak Karp Klub! Tak, dneska chytáme od Starbysov, povedz. To sa až na prius! Tak, a myslíš si, že dneska vyťahneš nejakého uka? Vždy vyťahneme! Takže daj požehnanie na úka. Veľké požehnanie! Že by sme ťahali veľké ryby. Veľké veľké ryby! Amure. Amure! Kapre. Kapre! No a toto veci. No tak povedz, že chcel by si pozdraviť aj najlepšieho kaprana na Slovensku. Na Slovensku! Kuba Fabiana. A Kuba sa Fabiana! Nášho verného kamaráta Simona. Nášho veľký Simona! A Matúš TV. Matúš TV! Tak, a daj teraz ešte také trošku požehnanie. Freestyle! A Veniša Krista! Veľký požehnanie, vyvie všetky kabry a vyšia oni všetky ryba von! Takže by nám skakali na udice. Na udice von! Tak, a že dneska zlomíme rekord, povedz. Zlomíme rekord! A krič kapre! Kapre! Tak prečo pre televíziu? Pre televíziu Chicky Max TV! Klub! Jakub! Jakub Fabiana! Jakub Fabiana! Krič kraskis! Ty krasky! Dobre, môj zlatý. Dámy a páni, a dneska nachytáme strašné klacky. Áno, everybody! Simon, gratulujem. Dušky,
Dušky, pogratuluj Ďakujeme Semonovi. Ďakujeme za poženanie. Ďakujem, že Semonovi je chytí on. A ideme na ďalšie povesť. Ideme na ďalšie, ideme. A krič kapre do toho. Kapre do toho. Dušan, cez 10 kg kapor. 10 kg kapor. Nádherná ryba. Nádherná ryba. Vyškali sme si ju. Vybojovali. A ideme ešte po mamku. Ťažký. Časky? Si nejedol asi, čo? Čau, kaprík. No čau, kaprík. Čau, kaprík. Čau, pošli kaprík, babku. Chybavný. A pošli babku. A pošli babku. Hneď po Matúšovi sme dostali ďalší záber. A zas. Tentokrát moje udice a Duškové. Že je Dušky to? Hej. Ďalší nádherný kaprík. Vôbec nie je veľký. Akurát, ale o to... Ale o to... Divi, oni... Uklidni sa. Uklidni sa, áno, tak mu povedz Duško. Uklidni sa. Uklidni sa. Matúš, ty neprdí. Matúš, za chvíľu bude prdeť. Krásny malý kaprík Dušky. Veľký krásny kaprí. Daj mu pusu. Nie, to Češi múri. Dávaj, rob. Damaha. Len tak. Tak. No a teraz si povieš umyť ústa, dobre? Hej. Dobre, tak vidíme, ako to pôjde. Ja si umiem, brachu. Daj si hlavu na to. A pekne ho šup do vodičky naspäť. Výborne. A pustíme ho hneď, hej. Hej, pustíme ho. Hop. Pomáhaj ho, daj. Čau. No čau. Čau, Duky, na to. Máme tu ďalšiu krásnu rybu, Matúško. Po 4. ráno. A maličký bojlis. Nádherný lisec. Ideme ďalej, no nejak sa rozbehlo nám to. Paráda, Matúš. Matúš ide jak píla. Ďalší brutálny kapor na konte. Na tú istú udicu, čo je dosť zahádne. A na ten istý boilies. Povedz, že si okúsal všetky boiliesy na zvyšných udiciach. Asi som si ich podplatil, ale toto už je karate. Výborné. Si najkrajší, čo som chytil, takže ideme ďalej ešte. Tak. A rybky treba púšťať. Ako to robíme my? O tom je športový rybolov. Tak, poď môj krásny, poď. Yeah. Yes. Jakub, ja chytil kapra veľký. Chcem za to poďakovať. Aj Matúšovi sa ďakujem za to. Ja chytil Jakub, môj kamarát Jakub. A ja chytil, som jeho potešený na jeho. Nádherná ryba. Nádherná ryba, táto kapra, ten chytil Jakub, on chytil. A potom sa včera sa zase veľké požehnaní a do mňa sa podaril Jakubovi. Tak, dáme mu púsku. Daj. A ty. Poďme, kde som myť. Dobre. Kaprik môže ísť naspäť. Ide naspäť, nejdeme jesť, pustíme ho dole, on znova ďalšie deň vybereme. Tak. Pekne sa ho vycahlí. Ukáž super ako jednotku. Super jednotka. Výborne. Aj super Jakub, on a dobre chytil ryba, kapri, dobre ho chytil. Bomba, ideme ho Bomba. Pustiť. A potom pustíme ho dole. Dobre. Čo ťahaš? Čo ťahaš? To je ryba, nie? Hej, kapri. Kapor, krásne. To je ryba, duša. Kapor? No, kapor vyjde. Mal chytiť ho na čo? Je tam, je tam. Kde? Matúš, chytil som ho. Počkaj, počkaj. Čo, Duško, máš dať čo? Už mám ich kapro chytiť, jak vychádza. Čo vychádza? Kapro je také veľký. Ale, no to ukáž, jak ťaháš. Duško, tvoj prvý kapor. Oh. No, ček mi si z ruky. Kapro si ho zase si ho zober. Chyt. Hey. Zober si ho Chyt. Sám. Tak ho podober a drž. No.
No, takže tvoj prvý kaprík. No, prvý kaprík, čo som vyťadil som dneska. A chcem začiť ako... No čo, si šťastný, však hovor. No, som počasený, chytil ste kapríl. A bojoval, alebo čo? Bojoval som dneska. Vycadne som dneska, jak pustíme ho dole. Dá sa ide vycahneť druhý kapre, ideme vycahnuť. Ideme zase vycahnuť kapre teraz. A toto pustíme ho dole. Takže by si sa chcel poďakovať Jakubovi Fabianovi? Ja musím poďakovať Jakubovi. Fabianovi. Tak za veľmi dobrú rybačku. A dobrú rybačku. Na ktorú nezabudneme. Nezabudneme. A krič. Fabián! Fabián! Dušan, zakýv. Ahoj. Ahoj. Tesne pred balením zabral tento nádherný najväčšia ryba, tesne cez 12 kg. Matúšov nový osobák. Čo? Tebe osoba Matúšovi, pekne 12 kg, tak i ryba. Krásny, krásny. Krásne kabry. Takže ďakujeme za super ďakujem rybačku, Jakub. Ďakujem pekne, Jakub. Dúfam, že si to ešte vynahradíme a ideme ďalej. Ideme ešte ďalší vypýtať ľud, ideme ho pustiť ho dole. A krič, kapre! Kapre! Jasov. Jasov. Jasov, díky. Díky, Jasov.